Pipi dlhá pančucha, Pipi ide pozrieť do školy. Tomi a Anika chodili do školy. Ako inak. Každé ráno o 8:00, držiac sa za ruky, svorne odišli s knihami pod pazuchou z domu. V tom čase Pipi zvyčajne pásla koňa alebo obliekala pána Galána. Niekedy si urobila aj rannú rozcvičku, čo znamená, že urobila 43 trepov za sebou. Potom si sadla na kuchynský stôl, pokojne vypila hrnček kávy a zjedla chlieb s maslom a so syrom. Tomi s Anikou túžobne hľadeli na Vilú Vilôčku, keď cúpkali do školy. Oveľa radšej by sa hrali s Pipi. Keby aj ona chodila do školy, tak by to ešte ušlo. Predstav si, ako by nám bolo veselo, keby sme šli spolu domov zo školy. Aj cestou do školy, nazdala sa Anika. Čím dlhšie na to mysleli, tým väčšmi ľutovali, že Pipi nechodí do školy a napokon sa rozhodli, že sa ju pokúsia prehovoriť. Neverila by si, akú máme dobrú pani učiteľku. Lišiacky začal Tomi, keď sa s Anikou popoludní najprv naučili úlohy a potom prišli na návštevu do Vily Vilôčky. Keby si vedela, ako je v škole veselo, pridala sa Anika. Ja by som tu neprežila, keby som tam nemohla chodiť. Pipi sedela na stolčeku a umývala si nohy v lavóre. Nič nevravela, len pohybovala prstami na nohách, až voda striekala na všetky strany. Ani tam netreba dlho vysedávať, pokračoval Tomi. Iba do 2:00. Hej, a môžeme sa tešiť na vianočné a veľkonočné prázdniny a potom na letné prázdniny, povedala Anika. Pipi si zamyslene zahryzla do palca na nohe, ale stále mlčala. Odrazu odhodlane vyliala všetku vodu na dlášku, takže pánu Galánovi, ktorý sa pri nej hral so zrkadielkom, celkom premáčala nohavice. To je nespravodlivosť, zvolala prísne a vôbec si nevšímala zúfalstvo pána Galána nad mokrými nohavicami. To je do neba volajúca nespravodlivosť, to nedovolím. Ale čo? Spýtal sa Tomi. O 4 mesiace sú Vianoce a vy budete mať vianočné prázdniny. A ja? Čo budem mať ja? Povedala Pipi smutne. Nijaké vianočné prázdniny, ani najmenšie vianočné prázdniny, doložila vyčítavo. Ale to sa musí zmeniť. Od zajtra začnem chodiť do školy. Tomi a Anika nadšene zatlieskali. Hurá! Tak ťa o 8:00 dočkáme pred našou bránou. Nie, odvetila Pipi. Tak skoro nemôžem ísť a napokon do školy sa ponesiem na koni. Tak aj urobila. Na druhý deň, presne o 10:00 vyložila koňa z verandy a o chvíľu už všetci ľudia v mestečku vykúkali z oblokov, aký kôň sa to splašil. Vlastne si iba mysleli, že sa splašil, ale mýlili sa. To sa len Pipi ponáhľala do školy. Divo pricválala na školský dvor, v plnej rýchlosti zoskočila z koňa, priviazala ho k stromu a tak hlučne vbehla do triedy, až Tomi s Anikou a ostatnými poslušnými spolužiakmi v laviciach poskočili. Ahoj! Veselo sa pozdravila Pipi a zamávala veľkým klobúkom. Prišla som akurát na basotilku. Tomi s Anikou už pani učiteľke povedali, že do školy príde nová žiačka Pipi dlhá pančucha. Aj pani učiteľka o nej už v mestečku počula. A keďže bola veľmi dobrá a rozumná, rozhodla sa urobiť všetko, aby sa Pipi v škole páčilo. Pipi sa bez vyzvania uvelebila v prázdnej lavici. Pani učiteľka si však nevšímala jej nezvyčajné správanie. Iba sa jej vľúdne prihovorila. Milá Pipi, vítame ťa v škole. Dúfam, že sa ti bude páčiť a že sa veľa naučíš. Hej, a ja zase dúfam, že bude mať vianočné prázdniny, odpovedala Pipi. Preto som sem prišla. Spravodlivosť nadovšetko. Najprv mi povedz svoje celé meno, aby som ťa mohla zapísať do školy, povedala pani učiteľka. Volám sa Pipilota, Viktuália, Roleta, Zlatka, Efraimová, Pančušisková, Dlhá Pančucha. Dcéra kapitána Efraima Pančušiska, prv postrachu oceánov, teraz černošského kráľa. Pipi ma volajú len preto, lebo ocko myslel, že Pipilota je pridlhé meno. To je pravda, prisvedčila pani učiteľka. Aj my ťa teda budeme volať Pipi.
Ale čo keby sme ťa trochu vyskúšali, čo vieš? Pokračovala. Veď si veľké dievča a iste si sa už všeličo naučila. Hádam by sme mohli začať s matematikou. No, Pipi, môžeš mi povedať, koľko je 7 plus 5? Pipi na ňu prekvapene pozrela. Potom odpovedala. Teda, ak to sama nevieš, nemyslí si, že ti to poviem. Všetky deti zhrozene hľadeli na Pipi. A pani učiteľka jej vysvetlila, že tak sa v škole nesmie odpovedať. Neslobodno jej tykať. Treba ju oslovovať pani učiteľka. Prepáčte, ospravedlňovala sa Pipi ľútostivo. To som nevedela, už to neurobím. Dúfam, že nie. Upokojila sa pani učiteľka. A teraz ti poviem, že 7 plus 5 je 12. No nie, pozastavila sa Pipi. Keď to vieš, prečo sa pýtaš? O márnosť šedivá, zase ti tykám, prepáč. Povedala a sama si fľasla zvučné za ucho. Pani učiteľka sa rozhodla, že sa bude tváriť, ako by sa nič nebolo stalo. Pokračovala v skúšaní. Tak, Pipi, povedz nám, koľko je 8 plus 4. Hádam 67, nazdala sa Pipi. To veru nie, povedala pani učiteľka. 8 plus 4 je 12. A to už ako? Ohradila sa Pipi. Veď si práve povedala, že 7 plus 5 je 12. Dáky poriadok predsa musí byť aj v škole. Keď ti tie detské hlúposti robia takú radosť, prečo si nerátaš voľakde v kútiku, aby sme mali pokoj a mohli sa hrať na chytačku? Márnosť, zase ti tykam, zvolala zrozene. Už si naozaj dám pozor. Prepáčiš mi to ešte naposledy? Pani učiteľka povedala, že jej to prepáči. No videla, že nemá význam skúšať Pipi z matematiky. Preto začala skúšať iné deti. Tomi, vedel by si mi odpovedať na toto? Spýtala sa. Keď má Líza 7 jablčok a Axel 9 jablčok, koľko jablčok majú spolu? No, odpovedz, Tomi, ozvala sa Pipi. A hneď môžeš odpovedať aj na túto otázku. Ak Lízu rozbolí brucho a Axela ešte väčšmi, kto je na vine a kam sa podeli jablčka? Pani učiteľka sa tvárila, ako by nič nepočula a obrátila sa na Aniku. Anika, teraz ty vypočítaj tento príklad. Gustav bol so svojimi spolužiakmi na školskom výlete. Keď išiel z domu, mal 3 koruny a keď sa vrátil z výletu, zvýšila mu 1 koruna. Koľko korún minul? Dobre, ohlásila sa Pipi. A potom by som chcela vedieť, prečo bol taký marnotratný, či peniaze minul na limonádu a či si poriadne umyl uši, kým odišiel z domu. Pani učiteľka sa rátania radšej vzdala. Nazdala sa, že Pipi sa možno bude lepšie páčiť čítanie. Preto vytiahla pekný malý obrázok, na ktorom bola nakreslená ihla. A pri nej bolo písmeno I. Pozri, Pipi, teraz uvidíš voľačo zaujímavé, povedala chytro. Tu vidíš ihlu. A toto písmeno pri ihle je písmeno I. Ó, tomu neverím, odpovedala Pipi. To vyzerá ako rovná čiarka, nad ktorou letí malá muška. Ale rada by som vedela, čo má ihla spoločné s muškou. Pani učiteľka vytiahla ďalší obrázok, tentoraz hada s okuliarmi a povedala Pipi, že toto písmeno je O. Pokiaľ ide o hady a okuliarníky, začala Pipi, nikdy nezabudnem, ako som v Indii zápasila s obrovským okuliarníkom. Bol to taký obrovský had, že si to vôbec nemôžete predstaviť. 14 metrov dlhý a jedovatý ako včela. Každý deň zožral 5 dospelých Indov a k ním ešte 2 malé deti namiesto múčnika. A jedného dňa chcel namiesto múčnika mňa. Ovinul sa okolo mňa, lenže našinec sa ani na mori nestratí a tak som ho ovalila po hlave. Bum, až zachrčal. Chrr. Potom som ho udrela ešte raz, bum, bác, a bolo po ňom. Aha, teda toto písmeno je O. To je veľmi zaujímavé. Pipi sa musela nadýchnuť. A pani učiteľka, ktorá už zistila, že Pipi je neposedné a neposlušné dieťa, sa rozhodla, že žiaci budú kresliť. Pipi dá iste pokoj a bude kresliť, pomyslela si. Vytiahla papiere a ceruzky a rozdelila ich deťom. Kreslite si, čo chcete.
povedala, sama si sadla za katedru a opravovala zošity. O chvíľu pozrela, ako žiaci kreslia. Ale všetky deti hľadeli na Pipi, ktorá ležala na zemi a kreslila o 105. Joj, Pipi, strácala trpezlivosť pani učiteľka. Prečo nekreslíš na papier? Už dávno som ho celý pokreslila, veď môj kôň sa na taký malý papierik nezmestí, odvetila Pipi. Práve mu kreslím predné nohy a kým prídem k chvostu, dostanem sa až na chodbu. Pani učiteľka sa na chvíľu zamyslela. Čo keby sme si zaspievali? Navrhla. Všetky deti v laviciach vstali, len Pipi ležala ďalej na dláške. Len spievajte, ja si zatiaľ trocha odpočiniem. Priveľa učenia ublíži aj najbystrejšiemu. Tu už pani učiteľka celkom stratila trpezlivosť. Všetky deti poslala na dvor, lebo sa chcela s Pipi pozhovárať o samote. Keď pani učiteľka a Pipi zostali v triede sami, Pipi vstala a podišla ku katedre. Vieš čo? Začala. Chcela som povedať, viete, pani učiteľka, bolo veľmi zábavné pozrieť, ako sa tu máte, ale myslím, že mňa by už škola viac nezaujímala. Radšej prídem aj o vianočné prázdniny. Tu je priveľa jablčok, ihiel, okuliarníkov a všelijakých zbytočností, až sa mi z toho hlava krúti. Dúfam, pani učiteľka, že sa preto na mňa nebudeš hnevať. No pani učiteľka jej povedala, že sa veru hnevá, najmä preto, lebo Pipi sa neusiluje správať tak, ako sa patrí. A dievča s takým správaním nemôže chodiť do školy, čo ako by chcelo. Jaže som sa zle správala? Čudovala sa Pipi. Ale to som vôbec nevedela, povedala veľmi zarmútene. Nikto nevyzeral tak zarmútene ako Pipi, keď ju voľačo mrzelo. Na chvíľu zmlkla a potom rozochvene povedala. Vieš čo? Začala. Chcela som povedať, viete, pani učiteľka, bolo veľmi zábavné pozrieť, ako sa tu máte, ale myslím, že mňa by už škola v škole medzi toľkými jablčkami a ihlami viac nezaujímala. Pani učiteľka odpovedala, že ju chápe a už sa nehnevá a hádam neskôr, keď bude Pipi väčšia, opäť to s ňou skúsi v škole. Pani učiteľka, strašne sa mi páčiš a toto ti dám, na! Pipi vytiahla z vrecka pekné malé zlaté hodinky a položila ich na stôl. Pani učiteľka odmietla, že takú drahú vec nemôže prijať, ale Pipi sa nedala. Musíš, lebo sem prídem zajtra a uvidíš, aký ti tu urobím hurhaj. Pipi chytro vybehla na školský dvor a vyskočila na koňa. Všetky deti bežali za ňou, aby potľapkali koňa a rozlúčili sa s ňou. To v Argentíne sú inakšie školy, povedala Pipi povýšene a pozrela z koňa na deti. To by ste mali život. Tam sa začínajú veľkonočné prázdniny 3 dní po skončení vianočných. A keď prejdú veľkonočné prázdniny, o 3 dní sú letné prázdniny. Letné prázdniny sa končia 1. novembra, potom pravda, že nasledujú kruté časy až do vianočných prázdnin, ktoré sa začínajú 11. novembra. Ale dá sa to vydržať, lebo nedostávajú nejaké úlohy. Úlohy sú v Argentíne prísne zakázané. Občas sa stáva, že sa niektoré argentínske dieťa vkradne do skrine a potajomky sa učí, ale beda mu, ak ho pritom prichytí mama. Matematiku tam na školách nemajú vôbec a ak niektoré dieťa vie, koľko je 7 plus 5, musí stať celý deň v kúte, keď je také hlúpe, že sa vyzradí pred pani učiteľkou. Čítanie mávajú iba v piatok a aj to len v tom prípade, ak si priniesú čítanky, ale tie nenosia nikdy. Tak čo robia v škole? Spýtal sa jeden chlapec. Jedia cukríky, presvedčivo odpovedala Pipi. Z blízkej továrne na cukríky vedie dlhá rúra rovno do triedy a celé dni sa z nej sypú cukríky, takže deti sa musia usilovať, aby ich stihli pojesť. Ale čo robí potom pani učiteľka? Spýtalo sa akési dievča. Vybaľuje deťom cukríky z papieríkov, ty hlúpučka, povedala Pipi. Hádam si nemyslela, že si ich rozbaľujú sami. To len výnimočne, ba ani sami nechodia do školy. Posielajú namiesto seba bratov. Pipi im zamávala širokým klobúkom. Ahoj, decká, zavolala veselo.
Teraz ma začas neuvidíte, ale nezabudnite, koľko jablčok mal Axel, lebo ináč zle pochodíte. Ha, ha, ha. So zvonivým smiechom vycvalhla bránou, až spod konských kopít odletovali drobné kamienky a na škole drnčali obločné tably.